Hello, čaute, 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 pardon, bo som to bolo toho hodne, hodne veľa, takže nebolo veľmi priestoru na komentovanie. Na komentovanie ako keby replayov, aj keď si mi ich poslali niekoľko, takže musíme dohnať resty tieto dni, pretože sa nám blíži update. Zasa by nám to potom nešlo. Zo všetkých tých replayov som povyberal 5, ktoré sú fakt dobré. Fakt dobré. Tie výsledky sa mi proste tam páčia, takže rovno začneme Jean-Barthom. Takže Bart, Jean-Barth. Ja mám Bartika rád, tak ako Bartika opísať asi už úplne netreba, ako Bart je fakt akože taká tá stálica, ktorá akože brázdi už dlhšie more. Ja teraz musím povedať jednu kacickú myšlienku, vzhľadom na to, že vidím, ako to Lerak hral ešte k tomu Jean-Barth Black. Jean-Barth a Massachusetts, a teraz možno spomeniem Messinu, Jean-Barth a Massachusetts sú dve prémiové lode, ktoré, pokiaľ sa ma niekto spýta, že čo by si mal za prémiovku kúpiť, tak zrovna Jean-Barth a s Messinou sú dve lode, ktoré by som v podstate odporúčal kedykoľvek. Aj Tirpitz vlastne po novom, tým, že existuje Lutens ako kapitán, tie sekundárky majú samozrejme oveľa vyšší drive a všetko ostatné, je akože Tirpitz už tiež super. Problémom pri Jean-Barthovi a Massachusetts, to je dôvod, prečo to spomínam, aj v súvislosti s tou Black kamuflážou alebo Black verziou, je ten, že Jean-Barth a Messina už nesú v Premium Shope. A jediný spôsob, ako sa k ním dostať, je práve cez tie Black Friday kontajnery. Prípadne potom na Vianoce, vám to môže padnúť normálna verzia. Ale jednoznačne na tie lodky považujem za extrémne schopné a fakt sa s nimi dá výborne, výborne zahrať. Není to taká tá, ako to pravidelne voláme, taká tá účelová loďka, alebo taká tá jednorázová proste záležitosť, kedy to bol presný príklad, pomerná, viem, že veľa ľudí, kto ma sleduje, tak akože budú vedieť presne, čo hovorím, a nemusím dávať príklady, ale povedzme, že pomern, keď došiel, ako TIR 9 prémiová nemecká bitevka, tak pomern postavená sekundárky mal veľmi krivé delá, a tým, že ten pomern nemá úplne najväčšie panciere na planéte, tak vás to dosť často na tom randome proste hádzalo aj do desiatok, a tam vás doslova aj lode typu Montana proste rozobrali. Vy ste sa nemali šancu niekde z úvodu dostať absolútne na sekundárkový range, aby ste to využili, celý ten potenciál lode. Proste to bolo nereálne. Väčšinou by vám tá loďka automaticky v podstate po ceste zhorla, zomrela a neviem čo. No a potom došiel taký mod, že 3v3 rvačky. Hralo sa to na malých mapách a bola povolená jedna bitevka. A už keď sa bavíme o formáte 3v3, tak to už ten pomer je úplne, ale že úplne niekde inde. Pretože tým, že je proti nemu len jedna bitevka, nejaká jedno DDčko, jeden krížnik, jeho tam fyzicky nemá čo proste tak šialene odpáliť. A tým pádom ten pomer bol neuveriteľným spôsobom v tomto formáte silný. A doslova bolo vidno, že týmy, ktoré nehrali s pomernom, to znamená, nebol tam hráč, ktorý si ho kúpil, mali fakt veľmi veľký problém, pretože pomern tak, ako má sekundárky, tak má aj torpeda, takže tie krivé delá sa proste doslova vynahrádia tie ostatné aspekty tej lode a tie prednosti, tie featurey, a bolo to úplne niekde inde vlastne. No a práve ako keby Jean-Barth nemá tento problém. Jean-Barth má proste dve dielové veže umiestnené vpredu, to znamená, hrá sa fakt na čumák, doslova chodíte do enemákov a vašou snahou je využiť tú loď, to znamená tu jej rýchlosť, ten boost, ktorý má, je fakt to využiť spôsobom, že sa tým enemákom dostanete na broadside. Ako náhle to spravíte, na to vám poslúži ešte k tomu aj reloader, to znamená, to není, že jedna salva za 30 sekúnd, to proste vyslíte 2-3 krát a snažíte sa doslova tých enemákov proste do broadside rozobrať. Je to jedna z najlepších vecí, ktorú vlastne doslova, že môžete spraviť. Je to strašne, strašne super. A ja presne kvôli tomuto proste mám toho Jean-Bartha veľmi rád, pretože tým pádom to není taký ten... Pardon. Není to taký ten málo akčný gameplay. Je to... Je to v podstate...
to, že nesedím, snažím sa, ale tým pádom ste odmenení. Ja strašne moc nadávam, ja strašne moc nadávam v podstate na ľudí, ktorí žambarta hrajú spôsobom, že OK, mám rýchlosť, to znamená mám boost na proste na rýchlosť, mám reloader a jediné, čo s tou loďou robím, je to, že v podstate kempím na 20 plus kilometrov, mám prepnuté hečka a snažím sa ľudí upalovať. To je niečo, čo ja úplne ako si hovorím, že vole, ale veď tá loď, ako áno, nemáš najsilnejšie dela, ale máš brutálne dobré áčka a máš výbornú manevrovateľnosť, ako to fakt treba využiť. Ja určite by som proste s tým doslova, že nekempil niekde vzadu a podobné záležitosti, proste rovno by som s tým sa snažil tlačiť do jednomákov, to isté buružené, ešte tier 10 vlastne, to je plus delová väža, navyše tam už samozrejme mierite aj to zadnou, tam už sa mierne otáčate, ale to je ten istý gameplay. A ten žambart fakt pri hečkovaní je taký, že OK, tak akože môžeš hečkovať, je to fajn, tí Francúzi majú celkom slušnú šancu na zapalenie, tie delá tým, že nie sú najsilnejšie, OK, tak tie hečka sa tam dajú hrať a dá sa využiť reloader na to, že áno, niekto sa ti uhasí, opraví a tým pádom reloader a bum, to máš ďalšie ohne. Aj to je možnosť, ale ja by som túto možnosť proste využíval vo chvíli, keď som tier 9 hrám proti 11, som tier 9 hrám proti 10 a spolu, hej. Proste, alebo niekde fakt vyuhlovaný, že viem, že tie APčka neprejdú, tak OK, dám tam hečka. Je ako vtedy v týchto momentoch, áno, tie hečka sú fajn, ale pokiaľ proste mám priestor ísť proste dopredu, mám priestor tie lode sekať do broadside, tak rozhodne nesedím a nekempím. Rozhodne proste sa snažím ísť full speed a doslova toho nepriateľa dotlačiť do situácie, kedy on robí chyby. A ja proste využívam to najsilnejšie, čo tá loď má, takže vtedy ten žambard je neskutočne super. A teraz to aj proste bolo vidno, tlačíme sa dopredu, ideme full, Malboro nám síce uteká do toho, letí Kaga, tak Kaga s tými lietadielkami to má také akože, také aké to má, uvidíme. My máme rýchlosť, takže tá Kaga to dropla celkom odzadu, to by mohlo byť fajn. Malborka je ešte väčší broadside pre istotu, ne už dve citadely chytil, tak ako asi mu je málo. No jo, no. Tak ďalšiu. Tu sme dali reloader, teraz to je vidno. Opravili sme väžu, takže nám to rýchlejšie načíta ďalší výstrel. Tak, druhý bude za chvíľku, bum bum. Spomalené na tie torpeda, bum, ďalšia citadela, vybavený, hotový. 3 killy doma. Ako je pravda, že hráme 9 versus 7, pokiaľ dobre som videl, áno. 7 až 9, takže je pravda, že je to také akože, že sme trošku OP v podstate v tomto momente, ale ono by to až tak úplne vadiť nemalo, pretože, alebo respektíve, nemalo by to byť až taký strašný prúser, len z toho titulu a dôvodu, že fakt ne sme niekde zadu nekempíme, využívame proste to, že máme brutálnu prevahu a vidíš, čo sa deje. Naše lode sú za nami a my ideme akože týmto smerom. Ja osobne by som ten ostrov obišiel sprava. Zľava, pardon, ja som normálny, ja nelen, že chytám torpeda, už som normálny ten dyslektik, ty vole, jak som si to mohol, ja sa pozerám na ten ostrov a pozerám sa, jak idú tie animácie, vidíš to zasa, neberem si naohľovaný cieľ, berem si cieľ, ktorý je na broadside, bodka. Predo mnou je Andalusia, Seattle Jäger, príde dostane na broadside, uvidíme koľko, no dobre, to bola tak desiatka, plus minus autobus. To nebolo špatné, ja sa inak snažím dopiť prvú rannú kávu. Prvá ranná káva. Inak ako tak nenápadne mierne pozerám, tak enemácka Akatsuki je ešte za nami. Pietlo. Toto je trošku taká tá sranda a záležitosť, že kedy si poviete, že Bartik je v niečom slabý. A ako keby, máme nový armor pred sebou, sme zobrali po ceste, sme si to lootli, chuďak. A Bartik bohužiaľ s tými ďalami, no tak niektorí uhlí neprestali na citadelu, to je práve to, čo hovorím. Potrebujete, aby tá loď ukázala, že full broadside, ne len proste čumáček, na to musíte byť fakt blízko, aby ste mu ublížili extrémne. Fakt blízko, vtedy to v podstate funguje, tam už potom akože sa neguje taká tá obšivka kravín, keď ste extrémne blízko, ale to musíte byť hodne blízko.
A my sa to teraz snažíme... Čo? Expert na protilietadlovú obranu. To sú tie Ačka, však lieta len na nás. Takže my sme celkom slušne dobuchaní. Istoté nadstavby. Za 11, OK. Andalúcia ešte dostala sekundárkov oheň, my sme dali reloader. Tak to bude akože čau. Normálne od radosti ako pekne poskakuje. Blbe, no pekne, pekne. Do toho máme nabité. Znova. Bum bum bum. Dobre, heal načítaný. Tuto len upozorním na jednu maličkosť. Francúzi nejsú pancerovaní a nemajú veľa HPček. To znamená bacha na tie healy. Vy healov máte dosť, ale nemáte tak veľa HPček, aby ste vydržali ako Montana. Že ako fakt si počkáte XY proste sekúnd na ten heal. Tu s tým treba vedieť pracovať, takže bacha na to. Dobre, teraz tá rýchlosť, teraz ten broadside. Seattle, poď. By the way, 4 killy. Zabudol som, mimochodom. Joj. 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 To sme zase boli moc silní na Seattle. Overpenos bol overpenos. Každopádne, Seattle nemá kam veľmi utekať. On má na výber, buď ho naháňa Jambard, alebo pôjde akože doslova... Mám! Pekný kraken, veľká, že ako... Chcel som povedať, že doslova pôjde Bismarckovi, ale... Teraz som videl ten jeden jediný granát, ktorý to preletel. Pekne, ako dobre, dobre. Povedzme, že to bolo vynáhradenie za to salvu predtým. Tak to berem, lol. Bože, ma jeden granát tam preletí. A to jak včera, ak som dal... Z toho Patrio som tam vypol toho, čo to bolo, Kersaž. No prvého Friedricha asi. Tak nie Friedricha, tak Colorado. Frido dostal od Hokiho. Colorado ešte stále dáva broadside. No jo. Tu by som povedal v tomto momente jednu takú kacírskú myšlienku. Osobne by som asi prijal nejakého lepšieho kapitána legendárneho pre francúzske lode. Pretože predsa len tí Rusi majú Kuznecova, ktorý má nejaký akože extrémne dobrý bojový skill, plus akože doplnok spotrebný navyše za prvú krv, plus to dohylovanie na konci, škoda, to mohli byť ďalšie 2 kg toto. Plus to dohylovanie na konci, keď máš pod 10%, Japonci majú Yamamoto, ktorý takisto zasa spotrebáky navyše za prvú krv. A keď dáš krakená, tak by ťa to dohylovalo, zrýchlo ti to reload a podobne. Američania majú Holzyho, to znamená tam je zaspevenca, tuším. Neviem, či rýchlejšie nabíjanie, alebo nižší spod a potom plus za ďalšiu vec. To znamená všetko také tie bojové skilly. Tí Francúzi majú Aboného, on ho má na palube podľa tej vlajky. Ale Aboné robí to, že pri odtankovaní 2 miliónov potenciálneho damage ti zrýchli loď 8% natrvalo. A teraz silno mocne rozmýšľam, ale mám taký dojem, že on nemá žiadny skill, ktorý ti zrýchluje nabíjanie alebo niečo podobné. Kill číslo 6. Pardon, pokiaľ sa nemýlim. On mi nič také mať nemal. A mám taký dojem, že aj tí Briti majú na Cummingovi, majú tuším za 2 fladingy. 2 fladingy, dobre hovorím. Dvakrát flooding a potom ešte 2 kg. Nepohodno, prd. Áno, 2 floodingy a 2 kg. Má ten Andrew Cumming ešte niečo. Takže len tí Francúzi majú v podstate takého toho kapoša, ktorý nemá veľmi tuším bojové ako keby 8% akože rýchlosti, OK, ale je to také, že ešte niečo bych mu tam dal osobne, ešte niečo, prečo by sa vlastne strašne moc oplatilo byť extrémne akčný s tou loďou. Ako ne, že by 2 milióny potenciálu neboli v podstate akože akčné, ale, hej. Uvidíme. Osobne hovorím, by som mne proste prijal niečo také. Takéže.
To je ale môj súkromný názor, pretože fakt, keď vidím aj túto hru, poď sa, máme 6 kg, máme 200 000 damage, šialene veľa lietadiel, chudák tá kaga, akože v tomto, hlavne keď tam dá stíhače, tak to je akože no chance, ale... proste je to taký ten formát, kedy by som proste rád videl, kedy francúzska bitevka, ktorá fakt necúva a nestrela hečka, má možnosť v podstate tou svojou akčnou hrou dostať nejaký extra bonus ešte z toho legendárneho kapitána. A ja fakt ale rozmýšľam nad tým, ty vole, čo má Abone ako druhý skill. Prečo si... Áno, vlastne on má, hej, že keď kepneš, teraz ma to napadlo, keď kepneš, tak ti zvyšuje šance na zapálenie, no. Aha, no, to je. Teraz to nahodilo, no dobré, fajn. Stačilo si počkať 2 sekundy, ja zaujímam, že... Jo, takže... To je zase len produkcia, že hečkujeme, no. Ja si myslím, že APčka, my sme to spravili viacej ako hečandami. Uhlujeme sa voči torpedám. Kaga nám na broadside. My sme už sice bez úplne všetkých možných healov a všetkého, ale... Ono už to v tejto chvíli nevadí, pretože... Ostáva nám tam Jäger. Ostáva nám tam ponorka. Máme ešte nášho divíznika v Rúnovi. Hog ide za nami. Ako držíme sa pokope, takže... Sekundárky idú, lietadielka papáme. Lietadlovka nechce úplne. Jako, jej sa úplne že nechce. Mám taký pocit, že... Jako, on nene. Ďalšie lietadla letia, sekundárky, ďalšie lietadlo dole. Už to sekundárky dorobia. Nedorobia? Sme pre istotu. Pekne. Pekne. Kill číslo 7. To je čo? Proste akčná hra. Čo? Týpek, používaš mody? Mám talent. Dobre, Lejraku, dobre. No, raz som počul takého blbca, čo povedal, že v oku laser, v rukách skill. Nikto tomu neverí doteraz. Je, vole, používaš mody? Mám talent. Top. Ty vole, dobre. Mňam. Aha. Pán má niečo proti. Neviem teda, čo mal proti, ale niečo mal zjavne proti. My teraz ideme na deadlo a ponorku, a ponorka je asi v C-čku. Deadlo je v B-čku, minútka 50 dokonca, tak ja to asi zrýchlim, pretože... Máme jeden cap. O pán Jäger. Dobre, aspoň čapol proste torpedo, fajn. Už by to bolo hodne divné, keby im torpedo nečapol. Jäger je niekde za skalou, my ho obchádzame z druhej strany, pretože nemáme healy, nemáme hydro, a to tam máme toho runa. Takže my si môžeme dovoliť takúto obchádzačku, tak to ešte trošku zrýchlime. No poď. Jäger je spotnutý. Jäger je celkom full. Ale ono mu to už nepomôže, on aj keby v tejto chvíli vytorpil runa za tých 18 sekúnd, tak... Bodíkovo to nevíde úplne. Inak krásny nick Pablo Discobar. Inak, dobre. Chlapci, vy ste to... Inak musím fakt povedať, že... Tak, jak som minule komentoval, že... Výhru sme mali. Výborne, tak Pablo sa ešte minul. A to, tak som minule povedal, že sú určití ľudia, od ktorých keď dojde replay, tak proste som si istý, že replay je vždy dobrý. Tak toto je presne jeden z tých doslova prípadov. Lejrak proste za každým, keď pošle replay, tak vie, že tých medalí je tam, že ako nemali čo robiť, tak mu medaile dávali. No dobroš, ovlajkovaná loďka, vidím, že tie base XP akože ne, že by boli potrebné, ale aj to super. 1,4 mega, 15 000 fričok, 227, 7 kg. Base XP v tabulke 3400. To si narátajte, že to je o 30% dole, pretože bol top tier medzi 7 až 9, takže to je ešte o 30% znížené kvôli tomu. Lietadielka Brutus, to čo na Takaga na ňom nehala, to bolo veľa, 7 kg zaslúžení, dokonca tie 2 kg mohli byť ešte navyše, ale akože brutál. Absolutná parádinda. Malborka dostala krásne, Kaga na konci mohla nejakú citadelku chytiť, to je škoda. Každopádne čisté 1,3 milióna, to je úplne super. Toto je presne to, že zoberieš Žambarta,
potlačíš si to dvojité večko, zoberieš si ten bustiček, párkrát sa zastavíš, vyhneš sa torpedám, ideš proste dopredu a je to vybavené. Úplne perfekto, zase myslím, že ako takto nejako Jean Bart, fakt. Ja teraz nechcem úplne ľudí nabádať, ale pokiaľ nemáte Jean Bart a aktuálne ešte stále tie hry, tie Black Friday kontajnery, tak komu by z vás padol Jean Bart, tak akože úplne topiček. Fakt ten Jean Bart sa bohužiaľ nedá už normálne kúpiť. Mám taký ten fakt není v tom premium shope, takže ako jediná šanca aktuálne teraz. Každopádne Lerakovi veľké vďaka za posledné replay, bolo to ako vždy absolútne skvelé a super. Takže ďakujem, ďakujem, ďakujem. A ďalšie replay dojdu, budú nakomentované buď dneska alebo v priebehu, pretože mám ešte tie ďalšie a chcem to všetko stihnúť, kým bude samozrejme update, takže toľko to na úvod. Jean Bart a Ujo Lejrak. GG a vám ďakujem moc za pozeranie. My sa počujeme a vidíme určite na streame.